Len jednu vetu, to je predsa stále v prístupovom procese už roky, takže keď splní podmienky, ja nevidím žiadny problém. Ja som pred chvíľou spomenul medzi našimi prioritami Ukrajinu a Západný Balkán. Slovinsko, Chorvátsko je už na tej ceste, ale je tu Srbsko, Čierna Hora, Bosna, Albánsko, Moldava. To všetko je Európa. Ak chceme, a to znovu počiarkujem, aby bola stabilita Európskej únie a v Európe vôbec, musí byť stabilný Balkán. A vieme, že bude stabilnejší, keď bude v Európskej únii. A v tejto súvislosti je napríklad veľmi povzbudivé aj pre Srbsko, že my a ďalšie 4 krajiny, myslím, že 5 krajín, ktoré neuznalo doteraz Kosovo, je povzbudzujúce preto, aby tieto krajiny, konkrétne Srbsko, malo väčšiu šancu dostať sa do Európskej únie. Takže je to v našom záujme jednoznačne. Ako dlho to potrvá, závisí samozrejme od plnenia veľmi konkrétnych podmienok a pokiaľ viem, všetky tieto krajiny záujem majú. A tu by som ešte počiarkol práve diplomáciu Slovenskej republiky, ktorá má prepracovanejšie vzťahy s týmito krajinami a dobrých diplomatov, ktorí sa osvedčili v styku s týmto teritóriom, že i vo vzťahu k Európskej únii by mohli urobiť kus záslužnej práce, aby sa tento projekt naďalej rozširoval. Európa je živý organizmus a mení sa prijatím každého ďalšieho člena. A úplne na záver možno bolo by dobré, aby v eurozóne boli aj naši susedia. To jest, mám na mysli teraz V4 kvôli lepšiemu kontaktu práve aj v oblasti ekonomiky. Ďakujem.